Hugo je hyperaktívny mladý psík. Neustále behá, teší sa, skáče a najradšej sa hrá. Je vhodný do rodiny s deťmi, ktoré mu zabezpečia celodennú aktivitu a zábavu. Hugo potrebuje veľa pohybu, preto je dvor vhodnejšia varianta, samozrejme so zateplenou búdou. Hugo má asi 2 roky a je to pritulný a hravý psík. Toto je Reno, je to kríženec Doggy, je strašne dobrý, ovláda povely a nie je vôbec agresívny, je strašne zlatý a je vhodný na rôzne športové aktivity, preto som tiež povedal hneď, že ja by som si ho zobral hneď a mohol by som konečne s niekým behávať. Treba sa mu proste venovať a on nás bude mať za to ešte radšej. Duc vie chodiť pekne na vodítku, je vhodný k starším ľuďom a má strašne príjemnú tú srst, strašne tak na dotyk, takže fakt, keby ste mali záujem, tak by bol úplne ideálny. Krásny. Ja by som ešte veľmi rád vyzdvihol Ducovú veľmi pokojnú povahu. Je úplne vhodný na gauč, môžete pri ňom sedieť, hladkať ho, pozerať sa na obľúbený film a variť mu kávu. Alebo on vám možno. Drupi je veľmi energický mladý psík, vhodný do dynamického prostredia. Je priateľský, hravý, miluje prechádzky a kontakt s ľuďmi. Drupi má 1 rok a je vhodný skôr do rodinného domu.